Aká bude budúcnosť Severoatlantickej aliancie do roku 2020 a ako chcú vojenskí lídri presadzovať závery zo samitu v Chicagu? To sú témy prvého ročníka medzinárodnej konferencie s lídrami NATO a bezpečnostnými analytikmi. Teraz si môžete pozrieť prejav osobitného zmocnenca Jána Kubiša o pôsobení NATO a OSN v Afganistane. Does it? Yes, it does. So, first of all, thank you very much. Dobrý deň, všetci prítomní, but I will of course use my English here. Although I'm from Slovakia, but I represent the United Nations, so I think it's appropriate that I am using English or other official UN language at this conference as well. I understand that it's one of the working languages, isn't it? So super. In this case, I was invited, and I'm very grateful for the invitation to this meeting, to this conference, to speak about Afghanistan, but with a specific focus. It's not just a general discussion about what is happening in Afghanistan. Maybe later on in the discussion, of course, I would be more than ready to respond to your queries and questions if there are some. But I was asked to speak about a very concrete cooperation and interaction between the United Nations and my mission, UNAMA, and ISAF. Indeed, I will make a couple of points that will give you at least a brief description of what we are doing together. First of all, we received our mandate, I mean United Nations, UNAMA, and ISAF from the same body, from the United Nations Security Council. But we are two distinct, separate operations. Of course, part of one effort of the international community. So we share strategic objectives. And this is something that is sometimes understood, sometimes misunderstood, and sometimes misinterpreted. I'm making both points. We are there as a part of one unified effort of the international community, but with two separate mandates, nevertheless, to help Afghanistan, to help the people of Afghanistan, to ensure that the country can develop in a stable way. Aby táto krajina sa mohla stabilným spôsobom rozvíjať v budúcnosti, aby sme zabezpečili to, že krajina bude úspešná vo svojom úsilí v boji proti medzinárodnému terorizmu, ktorý, ako iste viete, je jedným z hlavných dôvodov, prečo medzinárodné spoločenstvo vstúpilo do Afganistánu s týmto zámerom pomôcť tejto krajine pred 10-11 rokmi. Špeciálne ISAF a Spojené národy, jeden z kľúčových bodov je prítomnosť zabezpečiť podmienky bezpečnosti, ktoré nám umožnia nevojenským, civilným hráčom, aby mohli zohrávať svoju úlohu, aby naplnili tento mandát. A som veľmi vďačný našim kolegom z NATO za túto prácu. Je to veľmi náročná úloha. Znamená napríklad, že pokiaľ dôjde k nejakému problému, pokiaľ sa niečo udeje, a v Afganistane sa niečo deje každý deň, tak vieme, že vždy môžeme sa obrátiť na našich partnerov v ISAFe ako neozbrojených civilistov pod vlajkou OSN a že títo partneri prídu a pomôžu nám rôznymi spôsobmi a budem hovoriť o tejto spolupráce. Ale bezpečnosť je kľúčová. Žiaľ, došlo k tomu, nielen pri našich kolegoch, a dovolte mi vyjadriť moju sústrasť všetkým národom, ktoré prispeli k tejto operácii, ktoré prišli o ľudí, mnohé z nich sú prítomné. Vy ste prišli o mnohých ľudí, ktorí zomreli a táto situácia pokračuje ďalej a vojenská kampaň pokračuje a žiaľ, nemôžeme to ďalej vylúčiť a máme nepríjemné prípady útokov zvnútra, ktoré neustále rastú. Takže toto sa deje
No ja žiaľ musím tiež povedať, že my, Spojené národy, tiež trpíme a tiež sme počas tohto obdobia zaznamenali obete. Preto si veľmi ceníme spoluprácu s našimi kolegami z ISAF. Sú to najmä informácie, ktoré sú kľúčové. Je to najmä centrum ISAFu, ktoré je nám k dispozícii, ktoré nám poskytne analýzy na základe každodennej bázy. Dostávam informácie o tom, či my ako OSN, či civilisti a ďalšie medzinárodné a medzinárodné mimovládne organizácie a ďalšie subjekty, či my môžeme vykonávať svoju prácu, či môžeme cestovať do tejto krajiny, v ktorých častiach krajiny, v ktorých regiónoch je to komplikovanejšie. A týka sa to i Kábulu, kde väčšina pracovníkov OSN sa nachádza, každý deň máme informácie o zabránených samovražedných útokoch. A potom vy dostávate informácie o veľmi smutných príbehoch, teroristických útokoch, ktorým sa nepodarilo zabrániť, pretože sa tomu nedá na 100% zabrániť. Ale každý deň od našich kolegov z ISAF dostávame informácie o zabránených útokoch na afgánske bezpečnostné sily, na medzinárodné jednotky, ako i útoky voči civilistom, voči obyvateľom Afganistanu. Takže je to kľúčové a táto operácia bude naďalej pokračovať, ale samozrejme čoraz viac a viac spolupracujeme a spoliehame sa na afgánske národné bezpečnostné sily, pretože oni tam zostanú aj po roku 2014 a ISAF odíde. ISAF už v súčasnosti odchádza, preto budujeme tento vzťah, pretože my ako OSN považujeme, nemáme mandát, my vždy dostaneme ten mandát len na ročnej báze, takže môžem len predpokladať, ale myslím, že budeme pokračovať vo svojej práci ako rodina OSN v období po roku 2014. Nebudeme teraz špekulovať o možnom mandáte UNAMI po roku 2014. Nie je to na mne, je to na Bezpečnostnej rade, ale očakávam, že bude isté politická misia, ktorá bude sprevádzať úsilie v Afganistánu pre lepšiu stabilitu a prosperitu v budúcnosti. A ďalej máme špecifické programové oblasti, kde spolupracujeme s ISAF, spomeniem možno 2 alebo 3, ale sú i mnohé ďalšie. Vojenská kampaň pokračuje. Vojna prebieha a bude pokračovať, pretože viete, ako vyzerá stratégia kľúčových medzinárodných hráčov, ISAF a Spojených štátov. Zatiaľ, čo dochádza k úsiliu dospieť k zmieru, boj pokračuje. A my neočakávame, že zajtra dojde k uzavretiu prímeriu. Čiže vojenská kampaň jednoducho ďalej pokračuje a pri vojenskej kampani zažívame i veľmi smutné situácie, kde trpia civilisti v bojoch z dôvodov bojov. A to je súčasťou nášho mandátu. Postarať sa o civilistov. Samozrejme, sledujeme situáciu, monitorujeme to, čo sa deje, ale nebude stačiť len sledovať, monitorovať, zbierať informácie a vydávať 2-krát za rok správu, i keď čo najpresnejšiu, ako sa nám podarí, kde budeme hovoriť o prípadoch a jasne pomenovanie páchateľov. A to, čo my potrebujeme, je zabezpečiť, aby boli prijaté opatrenia a tí, ktorí zabíjajú civilistov, musia skončiť s istými praktikami a je dôležité zmierniť dopad týchto bojov. Rád by som sa podelil s vami o informáciu, ktorú môžete dostať z našej webovskej stránky. Väčšina civilných obetí, 80 až 85%, v závislosti od obdobia roka, spôsobia protivládne sily, ktoré používajú takú taktiku, ako sú samovražedné útoky, alebo ďalšie
spôsoby mín, sú to míny, alebo bomby, nastražené bomby, ktoré zabíjajú ľudí, ktoré sú zacielené na civilistov. My sa snažíme používať to, čo môžeme. Spolupracujeme i s náboženskými lídrami v Afganistane i ďalších krajinách a snažíme sa hovoriť o tom, aby posolstvo bolo nielen odovzdané, ale i akceptované, že samovražedné útoky sú proti princípom islámu. Nemá to nič spoločné so spôsobom života, s kultúrnou a náboženskou tradíciou.